Neni možné. Millennium 2000. Neni možné. Skala. Neni možné, slnko. Toto neni možné. Toto neni možné. Mohli by sme sa cvaknúť a poslať o teda tomu človeku. Tak aspoň sa cvaknime, alebo čo? Alebo im to ukážeme potom. No. O ne, foťak mám tam. Ide hore? Hore. Kaž sa, nisi. Je tu? Tam hore. V tomto? No. Nie v tom, v tom... V tom veľkom. Máš? Ďuro? No? Akože ty si v pohode? Ty zobral dve vody? Kde bola? Kokos, ty si fakt jedi kompletný. Kde bola? Však na vrchu vedľa tohto foťáka. Jak na vrchu vedľa foťáka? V mojom batohu? Vieš čo, to si už vyrieš tuto asi, alebo čo, ja neviem. Ježiško. Takže prečo je taký ťažký? Neviem, tak to, ale ja som ju tam asi nedal, neviem, kto ju tam dal. Neviem, tak ti to tam asi pribalila suseda. Máme čas si oddychnúť, máme čas si proste povedať aj nejaké intimnejšie veci, no tak mal som pocit, že cítil som, že mu to chcem povedať, no tak som mu povedal, že som šťastný, že to s ním zažívam. Čo bola pravda, neviem, ako to cítil on, ale ja som to cítil takto. Počúvaj, Robo. Ja som šťastný, že som tu dnes s tebou. Počúvaj ma, Ďuro. No? Radšej nič. Máme tam ešte nejakú nevypovedanú vec a doteraz sa ho na to chcem opýtať, že ako to na tej skale myslel, lebo takto čudne zahmlil nejako a neviem, akože ja rád by som si s ním aj tak upy, čupej, iba akože zatancoval, ale ani, on už tak ani netancuje veľa. Myslím si, že každý z nás vie, čo to znamená dosiahnuť vrchol, takže... Dali sme to! Sme to! Yeah! Yeah! Pare, ja už sa nevládzem tešiť, ty kokso.